No paráda, že? Krásne. Poďme ďalej. Najmenej 3 mesiace musí kvalitné hrozno odpočívať na slame. Vinári pri Nitre začali robiť vzácne slamové víno. Upozorňujú ale, že tejto delikatesy veľa nebude. Z 3 tón hrozna naplňa iba niekoľko stoviek fliaš. Tak takéto vínko sa rodí na slame, s hroznom na slamové víno sa narába ako v rukavičkách. Strapce hrozna sa oberajú ručne. Necháme hrozno vysušiť tu, či už priamo na slame alebo zavesené na motúzikoch. Recept na výrobu slamového vína je známy už takmer 3000 rokov. Z hrozna sa stráca voda, bobule zosladnú. Tu vidíme, že koncentrácia vody je už veľmi nízka. Po 4 roku bobule hrozna pripomínajú hrozienka. Prichádza čas strhnúť ich zo stopiek. Zberači sa veru zapotia. Odstopkovať hrozno je poriadna pipľačka. Ručne musia každú jednu bobulku chytiť do rúk a odtrhnúť. Z vysušených bobuľ hrozna v lisovni šťava doslova iba kvapka. Aj preto patrí slamové víno k tým najvzácnejším. Toho vína bude veľmi málo. Z 1 tony, to znamená z 1000 kg hrozna, vy získate okolo 200 až 250 litrov muštu. Slamové víno je niečo ako dezert medzi vínami. Má sladkú chuť a preto chutí najmä ženám. Z Nitry Monika Koleková, televízia Markíza.